Predmenštruačný syndrom, menopauza a andropauza úzko súvisia s hormonálnymi zmenami, ktoré sú typické pre určité životné fázy a ovplyvňujú fyzické a emocionálne zdravie jednotlivca. Predmenštruačný syndrom je spôsobený hormónmi a chemickými zmenami v organizme. Prejavuje sa 7 až 14 dní pred menštruáciou, spôsobuje napätie, podráždenosť, úzkosť, bolesti, krče v podbrúšku a môže byť sprevádzaný aj hnačkou či zápchou. Bežné sú aj bolesti hlavy, krížov a celková nepohoda. Menopauza je prirodzené obdobie v živote ženy vo veku okolo 45 až 50 rokov, kedy dochádza k vyhasínaniu funkcie vaječníkov. To vedie k postupným zmenám v rovnováhe pohlavných hormónov zodpovedných za menštruačný cyklus. Jej bežnými prejavmi sú návaly tepla, poruchy spánku, zvýšené potenie, podráždenosť, nepravidelný menzes, depresie, búšenie srdca, únava, vypadávanie vlasov, lámanie nechtov aj priberanie. I keď to mnohí nevedia, existuje mužský ekvivalent menopauzy, tzv. Andropauza. Jedná sa o súhrn negatívnych príznakov spojených so zníženou hladinou hormónu testosterónu. Andropauza so sebou môže prinášať úbytok svalov, priberanie, bolesti kĺbov a väzov, návaly tepla, nadmerné potenie, rovnako hypertenziu, stratu ochlpenia, problémy s prostatou a inkontinenciu, ale tiež zníženie libida, sexuálnej výkonnosti alebo erektilnú dysfunkciu.